Počkaj, nárej si mňa! Pozri sa, G-Star, ty kokot! Pozri sa, čo stali tieto gate v poluse! Počkaj, na to seba, prosím ťa! Čo ti jebe? Tebe s tíma už iba skurvený skateboard, ty kokot! Na to sa, prosím ťa, na to daj seba! Čo ti jebe? Ty mi hovoríš... To som ja, môj skateboard. Tíma už iba skurvený skateboard a kebab do ruky! Čo ti jebe, však ty vyzeráš skurvený bičus, vykonársky! Čo ti jebe? Ty mne dáme. Ne, na to sám seba, ty kokot. No, som ja, Kamil. Na to seba, tie tvoje kluhy pod očami, ty kokot. Kluhy pod očami a pol, čo má takto peste, ty kokot. Áno, dáme Bratislava, lebo sme došli z východu. Čo ti jebe? Pozri sa na tie. Čo ti? Kamo. Toto dáš tu na Facebook. Čo ti jebe? Toto je moc. To som, ešte ani ty sa nehambíš za svojho kamaráta? On iba frajerka stále? Čo ti jebe? Pozri sa, aké máš boty na sebe! Pozri sa, ak vyzeráš, ty kokot! Jak striko fester do piče! To je strašné toto! Čo ti jebe? Keď dáš ti toto niekam na internet, tebe sa ľudia vysmejú! Čo si pripečený? Pozri sa, ak vyzeráš! Ty mne ideš vypraviť, že ja som skurvený cepečkár! Ty, striko fester, kurva, čo máš? Jeden Picasso? A? Pozri sa, kamo! Ty si? Pošiel toľko pojedanou. Guess? G-Star? Hilfiger? G-Star, Hilfiger, čo ešte? G-Star, Hilfiger, za koľko? Za 150 euro?